No, počujem, mamulko. Poviem ti to takto iba. Poprvé, čo sa týka tvojho trápneho disu, tak dúfam, že zarábaš dobre v tom Nemecku, lebo som podal na teba za hanobenie mena, za GDPR, vlastne porušenie mojich práv. A takýchto vecí proste, tak trestné oznámenie. Takže budeš cálovať. Ach, ja teda kurva moc dlžím, ak si to povedal. Za druhé, keď prídeš, tak vlastne my ešte zájdeme, ak sa vraví, na pivečku. Také fackané. Ty chceš koho fackať, ty kokotko? Čo ti to jebe? Všetko je to pravda v tom dise. Nemá ani moc pozretí, pretože som ho najskôr zmázal a potom som tam znova pridal. Presne ako track Ludra. Až na to, že Ludru už neriešim a prajeme zo srdca nech sa aj darí. Ale všetko to bola pravda, čiže to tam nechám, jedno aj druhé. A fakt je prajem, nech sa aj darí, nech je šťastná, nech je zdravá a spokojná. A čo sa týka teba, teda poďme k jadru veci. Ja by som ti skôr povedal, kámo, že ty sám seba strápňuješ, pretože ja sa rozumiem takýmto veciam a ty ma nemôžeš udať za to, že som na teba urobil dis, pretože tam nie je spomenuté tvoje meno ani priezvisko. Áno, prvá vec. Takže budeš stálovať maximálne len ty, zápravníkov, ty idiot sprostý. Ďalšia vec je, že ja už bývam v Nemecku so svojou snúbenicou a ostávam tu žiť. A keď prídem na Slovensko, tak prídem maximálne, kámo, pozrieť svoju rodinu úžasnú, ktorú milujem najviac na svete, alebo na koncert, tam ťa pozývam. Dobre, keď budem krstiť cerečko. Môžeš prísť a som zvedavý, kto koho vyfacka, kámo. Kto tie facky napokon dostane, dobre? Úprimne mi ťa je ľúto, ty chúdatko. Ja by tebou tak sa dám liečiť. Miesto toho, aby si odpovedal verbálne, tak ma udáš, ty confident. Si dobrý kokot. Však si predstav, keď disoval Separ, ty kokos Radikála, alebo keď disoval Moloch, ty kokos Rytmusa, alebo a tak ďalej, PAT, hej. Ty kokos, si predstav, že by sa všetci udávali. Však to by neboli reperi, ty kokos, ale pupuši, jak ty. Čo každej žene po mesiaci nahráš pesničku, ty idiot, ty kokot. Alebo po 2 dňoch, po 3, čo ju spoznáš. Si strašne drbelo, kámo. Strašne, ale ozaj. Jebe. Ty si není reper, ani nebudeš, ani zďaleka. Ja som šťastný človek, spokojný konečne a ďalej takéto kokotiny nejdem ani rozoberať. Ideme si ešte vypočuť tvoju pridrbanú hlasovečku a týmto hasnem tento spor. Keď ešte ti poviem k tomu, že ja som ten diss urobil, kámo, za 10 minút, za 20 som ho napísal, za 10 nahral a do celej hodiny som ho zverejnil. A ja čakám na odpoveď mesiac, čo mi povieš, že to ideš urobiť, vydať, len kvôli tomu, lebo si šetríš na master, aby to aspoň ako tak znelo, aby sa to dalo vypočuť. Však ty si dobrý chudák. Chudatenko, boratenko, krpatenko, kokotenko. Čo si myslel, že ty kokos, po tom, čo si spravil všetko, že čo ty kokos, budeme naďalej kamaráti? Alebo že, teda respektíve ja som aj chcel byť napokon, ale že čo? Že nič z toho nebude? Kámo, keď mám v papoli gulomet. Ja mám v papoli gulomet a ty v papoli čo? Semeno, ty kokot. Čo si ostal potom dise vyklepaný ako rezeň, more. Odstavený jak vlak na 6. koleje s 10 minútovým meškaním. Tebe dobre jebe. No poďme si to vypočuť. Ako, ty tu nestiahni, starý, ja ďakujem pekne, lebo za každý deň, za každé všetko vlastne človeka pozriete, ty si zarábaš, starý, ty mne zarábaš teraz, aby si iba bol v obraze. Lebo toto, iba ti poviem, že toto má trvalo následky a mňa to, vieš čo, ma to ovplyvňuje v mojom živote, ovplyvňuje to môj život, nemôžem si kvôli tomu nájsť zamestnanie a plus proste všetko, starý, si sa sám dojebal, úplne si sa iba spálil, ale áno, tu vlastne ty vieš, ako sa dojebať sám. Ty si proste frajer. Ty kokot, ty si dobre najebaný. Dobre rozmýšľaš nad tým, čo povieš. Však ty kokos, však vydaj list, vydaj odpoveď. Ja sa teším na to po tom mesiaci. Za ten mesiac si už musel zarobiť na masterči. A ja som zabudol, teba to tak ovplyvnilo, že nemôžeš nájsť kvôli tomu zamestnanie.
Tebe dobre jebe. Ty kokot. Kamo, jeb na to. Prestan fetovať, prestan piť a začni robiť, pracovať na sebe, makať a držím ti palce, nech z teba niečo je. Nech si aspoň z polovice šťastný ako ja. To prajem ti to, dobre? Čo sa týka toho súdu, sa opakujem znova, nemôžeš mi za to nič, ani meké F. Ja poznám zákony od až po Z a nespomenul som tam tvoje meno ani priezvisko, čiže teba to ovplyvniť nejako nemôže. Dobre? A to meno Danis, ten pseudonym som ti vymyslel ja. Pre tých, čo ste nepočuli tento dis, mal by viac pozrieť, keby som to nestiahol a znova nepridal. Vypočujte si ho a sami posúďte. Všetko tam je pravda. A kto chcete nový merčík, tak tu si môžete pozrieť pekné mikinky dánske, pánske. Bude ich viac. Ešte tu pridám kúsok ukážočky z toho disu. Mojho disu, za ktorý ma chce udať. Jebe mu. Každá tvoja bývala na teba iba kýdala. Vždy keď došlo k aktu tvoja erekcia zlyhala. S jednou si bol roky, ale tvoja hlava deravá. Prednostila fekty a tak strkla sa ti žížala. Zabol si ju sledovať a nabúralej telefón. Sa nečudujem, že ti zmizla, odišla preč telefón. Na kete si po nej hodil kvetinač ty jebenko. Ja bol som toho svedkom, potom plakal si jak miminko. Vtedy máš námosti, tak max na jeden týždeň. Nie to len tým, že nestojí ti, ale dobre víš, že každý robíš low songy po 2 dňoch, ty drbelo. Každá čo ťa spoznala, prečo sa ju to mrzelo. Nahral si ich asi 10, každá tvoja vysnená. Napokon ideš kamošovi po žene? Príšerné. Pri zemne sa cítiť, musíš cítiť, že to zmysel má. Zmysel kamo sa poučíš. Ubližiť jej kurva skúsiš. Oh my god.